Slovné spojenie chlieb a cirkusy alebo chlieb a hry pochádza od dávneho rímskeho básnika, ktorý opísal, ako sa vládne ľuďom. Nie cez výnimočnosť a verejnú službu, ale cez jedlo a rozptýlenia, ako stádo dobytka. Dnešné cirkusy sa dajú nájsť na Twitteri, ako zrkadlenie krátkeho rozsahu pozornosti ľudského stáda. Nezmyselné rozptýlenia, ktoré zabezpečujú to, aby všetci zostali pokojní, zatiaľ čo sú ich dodávky potravín ničené. Zatiaľ čo blázni žartujú o tom, ako Biden predvádza hroznú prácu, jeho administratíva robí tak účinnú prácu ničenia Ameriky, že každý, kto bude kandidovať v roku 2024, ak vôbec budú voľby, bude musieť ísť na platforme znovu vybudovať lepšie. Vyhladovanie bolo používané ako zbraň hromadného ničenia po mnohé roky. Len za obdobie 2 rokov Stalinova komunistická vláda zavraždila viac než 3 milióny ľudí na Ukrajine. Jednoducho len tým, že potiahla šnúrkami byrokracie. Sankcie. Etiópske protipovstanie pálilo plodiny, sklady potravín, letecky bombardovalo trhy s potravinami a obmedzovalo obchod. Potom začalo presídľovací plán, ktorý zabil prinajmenšom 80 000 ľudí s ďalším hladovaním. Americké ministerstvo zahraničia povraždilo viac než 500 000 žien a detí v Iraku vyhladovaním cez sankcie. A toto je presne to, čo sa deje dnes v Amerike. Sankcie Bidenovej administratívy proti Rusku iba úspešne zabíjajú viac nevinných ľudí po celom svete tým, že dramaticky znižujú celosvetové zásobovanie potravinami. Už aj tak je tu významný nedostatok obilia, pohonných hmôt a hnojív, čo samozrejme bude mať vplyv na všetko ostatné, počínajúc s čerstvými výrobkami a hospodárskymi zvieratami. Ale aby spôsobili úplné zrútenie potravinového priemyslu, budú musieť začať tiež ničiť podniky baliace potraviny, tak aby ti v regáloch neostalo už nič k jedlu. Bolo potvrdených viac než tucet zničujúcich nehôd vo fabrikách spracujúcich potraviny za posledný mesiac. Vyše tucet. Presne tak. A hovoríme naozaj o významných fabrikách. Taylor Farms Facility v Salinas v Kalifornii bola úplne zničená požiarom minulý týždeň. 2 veľké fabriky na spracovanie zemiakov v Belfast, Maine a vo Warden vo Washingtone boli úplne zničené. Čo sa deje v čase, keď už máme celosvetový nedostatok zemiakov? Hovoril si o tých dodávkach cibule v Rio Fresh. Ale minulý mesiac to neboli len fabriky na výrobky. Oheň zničil fabriku Nestlé v Jonesboro v Arkansase a to má dopad na značky mrazených potravín ako Hot Pockets alebo Stouffer's, ktoré by si možno kúpil, ak nedostaneš čerstvé ovocie z prevádzky, ktorá práve vybuchla. Tí, ktorí sú ešte stále krmení ich chlebom a hrami, začnú už čoskoro hladovať. A je to preto, lebo Amerika je okupovaná, je ničená zvnútra skorumpovanou vládou, zatiaľ čo ľudia hľadajú férovosť na Twitteri. Správu podáva Greg Reese pre Infowars.